Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptoinvesto. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu tu bude o chart analýze, keďže Bitcoin sa nám možno trošička zobudza, alebo teda zastavil ten svoj dump, ktorý mal, čiže celkovo začína market vyzerať úplne vynikajúco, alebo teda lepšie, a práve je tu ďalšia príležitosť na niektoré altcoiny, na využitie práve tejto trading príležitosti, keďže tu sme stále v bull markete a máme tu stále ten sentiment, že prišlo tu veľa ľudí, ktorí sa pozerajú práve na altcoiny, čiže tieto situácie sa budú dať celkovo využívať a altcoiny, ako viete, sa zobudzajú trošičku rýchlejšie než Bitcoin. Celkovo Bitcoin, čo sa týka Bitcoinu, rovno prejdeme na chart, keďže tento chart nám dominuje kompletne celým marketom a Bitcoin je stále king, čiže čo spraví Bitcoin, to po väčšine spravia aj ostatné altcoiny. Čiže čo sa týka Bitcoinu na dvojhodinovke, stochastic RSI je už nasmerovaná fakt, že do toho bullish teritoria, alebo teda máme tu prvé otočenie marketu na dvojhodinovke, takisto tu máme aj signál na VT crosse s tým, že konečne sme sa odrazili a tieto línie smerujú práve do bullish teritoria. Zatiaľ sme stále v tom negatívnom teritoriu. Na čo by som sa určite pozeral na Bitcoin je práve 21. Bitcoin potrebuje spraviť to isté, čo robil Tuna, a ja som na livestreame o tom aj informoval, že po obrovskom prepade z hodnoty 64 tisíc dolárov na hodnotu 47 tisíc dolárov Bitcoinu trvalo zopár dní, pokiaľ sa dostal z toho takého negatíva. Čiže mali sme zastavenie marketu a po 4 dňoch prakticky sme dostali nádherný signál práve tu na celkovo na Stochastic RSI, VT crosse a takisto aj na ADX sme dostali cross a po následnom crosse Bitcoin bol pripravený na to, aby sa odrazil. Celkovo si môžete všimnúť tú takú podobnú story, kedy sa točilo okolo 21. Prvé otestovanie tej 21. bolo odmietnutie, následný dump smerom dole alebo následná korekcia smerom dole, otestovanie 30, prerazenie 30, 21 a následný progres až na otestovanie 200. Čiže myslím si, čo sa týka dvojhodinovky, myslím si, že bude to mať veľmi podobnú story, aj keď zatiaľ teda netrvá prebiehať, zatiaľ stále sme v tom range, že sa pohybujeme medzi hodnotou nejakých 51 tisíc dolárov až nejakými hodnotami 48 až 47 tisíc 500 dolárov. Aj napriek tomu, že Stochastic RSI a VT Cross vyzerajú veľmi pozitívne, možno by som sa ešte nutne nehrnul do nejakého longu, a to hlavne skrz toho, že tu máme tú 21 a celkovo EMA budú tlačiť cenu smerom dole na tých menších timeframoch. Čo sa týka 4 hodinovky, tam je to taká istá story. Na čo sa treba pozerať určite bude progres práve Bitcoinu. Ak prerazíme, dokážeme preraziť a otestovať tú 21, potom by sme sa mali pozerať minimálne na prvý test a vydýchnutie marketu až pri tej 200 červenej linie, čož by nám reprezentovalo hodnotu 56 tisíc dolárov. Dobre, čiže to je také menšie zhrnutie toho Bitcoinu. Zatiaľ sa fakt, že na neho treba pozerať. Nemáme tu zatiaľ žiadne dáta, ktoré by nám nasvedčovali alebo naznačovali tomu, že by sme mali mať ďalší follow-up. Toto je presne také teritorium, alebo teraz zatiaľ sme v takom tom sentimente, že čakáme. Hej, treba proste si počkať na ten Bitcoin, čo spraví, no prichádzajú rôzne príležitosti, čo sa týka altcoinov, alebo tradingu altcoinov, a tým jedným zaujímavým coinom je práve Matic, ktorý sa dosťahuje a doťahuje na svoje all time high, čiže tu nás si môžete všimnúť tú líniu, na ktorú by ste sa mali pozerať, keďže Matic vyzerá fakt, že veľmi, ale že veľmi silno. Čo sa týka dvojhodinovky, tu vidíme nádherný náraz na RSI-ku, nádherný cross práve dnes sme mali na tejto sviečke sme mali cross a následný progres od 1.10 až po hodnotu 1.80, 1.90 dolára za jeden Matic, čiže ten progres tu stále platí, zatiaľ vôbec, ale že vôbec žiadne otočenie. Treba sledovať určite Stochastic RSI, či príde nejaké odrazenie alebo nie. Zatiaľ žiadne negatívum, čo sa Maticu týka, keďže tu máme nasmerované línie jednoznačne do bullish teritoria Stochastic RSI, takisto tu máme krásny signál na VT crosse, ktorý bol reprezentovaný prakticky touto sviečkou, ako si môžete všimnúť, tou takou žltou sviečkou, a plus ADX to vyzerá tiež vynikajúco. Zatiaľ teda to majú pod kontrolou bici, čo je vynikajúca vec, a celkovo aj ten sentiment začne stúpať. Dúfam, že ten sentiment vystúpi na tú 20 a začne napredovať vyššie a vyššie, keďže by to ťahalo Matic smerom hore. Dobre, čo sa týka Maticu, po prerazení tejto línie, čož nám reprezentuje hodnotu 1,2 dolára, tu som povedal zle, hej, nie 1,2
1,9 dolára, ale 1,19 dolára atakujeme. Čiže po prekonaní tejto hodnoty 1,2 dolára, tam sa môžeme pozrieť aj na nejaký vstup na niektorom markete, čo sa longu týka, keďže fakt, že dvojhodinovka a takisto aj štvorhodinovka sa ešte len začínajú zberať na to, aby sme dosahovali vyššie nové all-time high. Čiže veľmi, veľmi nádherný chart, čo sa týka Matiku. Celkovo Matik vyzerá veľmi, ale že extrémne veľmi silno, hlavne skrz toho, že na menších timeframoch, takisto aj na štvorhodinovke, máme nádherný progres a odraz a rešpektovanie 21-tky a takisto aj 30-tky. Čiže to nám tvorí nádhernú líniu toho supportu. Čiže po prekonaní práve tejto hodnoty 1,20, čo už teraz prekonávame, dobre, tak to asi nestihnem výjsť s týmto videom, tak a zatvorenie a otvorenie ďalšej sviečky, alebo ďalšia sviečka, štvorhodinová sviečka, ak sa otvorí práve na touto líniu, môžeme sa pozerať fakt, že na nádherný progres smerom hore a takisto aj využiť nejaký long. Ja to rýchlo tweetnem, aby ste to teda vedeli, keďže toto video prišlo trošička neskôr, čiže ospravedlňujem sa za to, že idem z chartu preč, ale musím to tweetnúť. Všetky oči. Takéto veci dostanete práve na Twitteri, čiže stále keď niečo objavím zaujímavé, tak sa môžeme na to pozerať. Čiže Matik vyzerá extrémne, ale že extrémne silno. Celkovo si myslím, že čo sa týka Matiku, ten má kopec priestoru na to, aby rástol, a to hlavne kvôli tomu, že čo nám zažíva EAT. EAT mal celkovo obrovské poplatky, stále vidíme, že tie poplatky brutálne rastú, plus Matik sa osvedčil ako, alebo teda stále viac a viac osvedčuje, čo sa týka jeho Layer 2 Solution pre EAT. Čiže perfektné veci, čo sa Matiku týka, určite si pozrite aj platformu QuickSwap, čiže to je Matik. Myslím si, že to je jeden z tých vynikajúcich coinov, ktorý má fakt, že obrovský potenciál a veľmi dobrý chart. Dobre, čo sa Matiku týka, ak by sme tu mali odmietnutie, keďže tu na fakt, že čakáme na túto rozhodujúcu sviečku, aj keď to vyzerá veľmi pozitívne a nevidím tu dôvod ani na dvojhodinovke, ani na štvorhodinovke, prečo by sme mali mať nejaký dump, teda keď ho nestiahne Bitcoin, tak Matik sa určite by mal posúvať vyššie a vyššie, keďže tu na nič nenasvedčuje tomu, že by sme mali padať nižšie. Ak náhodou by sme zažili rejection pri tejto hodnote 1,20 dolára, čož to zatiaľ tak nevyzerá, tak určite prvá nákupka by mala byť na 1,02 a ďalšia nákupka na 0,93 a ešte stále platí aj tá spodná línia 0,75. Čo sa 12 hodinovky týka, 12 hodinovka vyzerá takisto ešte extrémnejšie silno, keďže tu máme fakt, že ďalší progres, čo sa týka Stochastic RSI, nádherný cross tu napri týchto bodoch na smerovanie smerom hore, čiže to bude ťahať cenu smerom hore. Takisto VT cross v overbought teritoriu, ale to je bullish teritorium, ďalší potvrdený signál na long. Toto je ináč dobre, keď sa cena zastaví na týchto hodnotách a stále sa snaží ťahať vyššie a vyššie. A takisto ADX, veľmi silný sentiment a nasmerované úplne, že bíci sú nasmerované smerom hore, čiže Matik vyzerá fakt, že úplne úžasne. Poďme teda ešte na jeden chart, na ktorý sa oplatí pozrieť, a tým je BNBčko, keďže BNBčko sa dostalo pod tú dlho rešpektovanú líniu, alebo dlhšie rešpektovanú líniu. A bolo to zapričinené aj vďaka tomu, že Binance vraj má trošička nejaké problémy, čo sa týka Ameriky, alebo teda orgánov, že vraj sú vo vyšetrovaní, alebo teda, že spolupracujú s tým, aby vyriešili tam nejaký problém, ktorý majú. Celkovo boli stiahnutí pod túto rešpektovanú zónu zhruba nejakých 590 dolárov a tu je ďalšia príležitosť na nejakú kumuláciu, keďže sa postupne začína Binance na 4 hodinovke a takisto aj na 2 hodinovke otáčať a dostáva bully signály. Teda ADX nie je nasmerované, alebo teda zatiaľ to majú pod kontrolou medvede, ale treba si proste dať, alebo teda zadať kumulačky na minimálne na týchto hodnotách 542 dolárov a 488 dolárov, plus ešte možno aj táto hodnota tej zhruba nejakej 400-ky. Určite prvý nákup by mal plynúť tuna pri tejto hodnote, pri tejto vrchnej hodnote, skrz toho, že jednak je tu nádherné odrazenie od tých supportových zón, ktoré sme tu na zobrazili.
zobrazovali a jednak máme jeho all-time high na hodnote $684, čiže minimálne z tejto hodnoty by nám to reprezentovalo aspoň nejakých 13%, plus Binance stále je tou dominantnou burzou a dominantným tokenom, keďže oni budú stále spaľovať tie dané tokeny a čím viac ľudí príde, čím viac nových ľudí príde do tohto daného marketu, tak tým viac ľudí začne využívať práve Binance, keďže proste Binance je najväčšia a majú taký najväčší sentiment, čo sa celkovo každej jednej burzy týka. Takisto by som chcel prejsť aj na FTX, ktorý vyzerá tiež úplne že vynikajúco, nádherne vyplnil tú nákupnú hodnotu na $54. Štvorhodinovka vyzerá tak, že Stochastic RSI už sa začína posúvať, alebo že je nasmerovaný smerom hore, čiže ten length zaznamenal cross práve tej červenej línie, čož nám reprezentuje bullish momentum. Takisto tu máme VT cross, prvý signál práve na tejto sviečke. Táto sviečka je signálna a zatiaľ teda ADX ešte žiadne otočenie, aspoň teda žiadne otáčanie toho daného marketu, aj keď bíci sa tu naťahajú. Čiže to je celkovo dobré. Musíte si dať pozor na, čo sa týka FTX aj na Binance, tam proste len treba čakať, ale treba rešpektovať aj to, že zatiaľ tie menšie EMA-ka sú nasmerované smerom dole, ale toto je na kumuláciu, alebo tieto videá slúžia na kumuláciu a na také krátkodobé investície, hej, že do pol roka, aby vám to spravilo nejakú tú korunku. Čiže myslím si, že tu na ADX, tu na čo sa ADX týka, netreba tomu dávať nejakú extrémne veľkú váhu. Dobre, ďalšia kumuláčka, alebo teda taká stredná kumuláčka toho FTX, keďže toto si myslím, že je taká ultimátna hodnota pre FTX. Prvou hodnotou bola až 54 tisíc, ďalšia hodnota je zhruba nejakých $50 alebo okolo $50 a ďalšia hodnota nám sedí až na hodnote nejakých $43. 12 hodinovka na ADX, na FTX vyzerá veľmi pozitívne, alebo teda zatiaľ pozitívne. Máme tu prvý cross na RSI-ku, takisto budeme mať retest toho tej hodnoty na length a strength, čiže tu na keď príde prvý cross, následne dostaneme signál presne v tej strednej hodnote na VT crosse a dúfame, že sa teda pozberajú medvede a vyťahnú aj ten ADX hore. Ale tu na si môžete všimnúť, že na tej 57 tisíc, keď budeme mať taký trošička serióznejšiu rezistenciu skrz toho, že tu na máme krásnu zónu predchádzajúci skoro top, takisto rešpektovaná zóna, od ktorej sme sa zopár krát odrazili a zatvárali nad touto líniou, čiže tá 57 tisícka, 58 tisícka nám bude reprezentovať možno nejaké trošička zbrzdenie, čiže sme už len zo pár dolárov od tejto hodnoty. Následné prerazenie tejto hodnoty tam nás nemá čo držať, keďže je to veľmi podobná story tak ako pri BNBčku, keďže FTX má veľmi, veľmi, veľmi podobný coin. Celkovo investujú do rôznych projektov FTX, ak držíte a stakeujete FTX, tak máte oveľa menšie poplatky, čím viac FTX budete stakeovať, tým menšie poplatky budete mať, plus čo sa týka platformy, plus budete dostávať nejaké tie tokeny, plus spaľujú coiny, čiže to všetko bude ťahať cenu smerom hore a je stále a stále väčší záujem o FTX. Dobre. A ešte sa poďme pozrieť na Litecoin, keďže Litecoin bol dosť brutálne zastavený práve si myslím Bitcoinom, keďže prekonal to svoje all-time high, ultimátne all-time high na hodnote $374 zhruba plus minus, to stále berte. Čiže on bol zhodený a prakticky zostrelený z tých svojich vrchných hodnôt práve vďaka Bitcoinu, čiže veľká strela smerom dole na $300. Teraz sedíme presne na tej kumulačnej zóne, ktorú som nastavoval, mám taký pocit, že to bolo pred 4 dňami na Litecoin, čiže prvé využitie nákupky je 312, ďalšia hodnota 330, čo nám bude reprezentovať trošička aj takéto zbrzdenie marketu, následné prekonanie práve tejto hodnoty, alebo dal by som to tu na radšej, takto. $338. Následné prerazenie tejto hodnoty tam nás proste nemá čo držať a myslím si, že tú 370 potom prestrelíme raz, dva. Pri využití teraz nákupky na Litecoine sa môžete pozerať minimálne na to predchádzajúce all time high nejakých 16%, alebo potom top 28% a potom proste Litecoin už si pôjde úplne svoje. Čo sa týka 4 hodinovky, tak dokonca na 4 hodinovke nádherné odrazenie práve od 200, škoda, že to nevyplnilo túto líniu 280, chýbalo tomu nejakých $12, no čo už, čiže môžem si to posunúť takto na túto hodnotu, ktorá bola predtým,
keďže už tu máme reprezentovanie fakt, že toho tej supportovej zóny alebo nejakej zóny, od ktorej sme sa dosť často odrážali, čiže odmietnutie bývala rezistencia, následné prerazenie rezistencie, stal sa z toho support a takisto aj teraz je tam podpora 200 a ešte aj sme presne zavreli na tejto hodnote. Čiže tá 290 vyzerá byť ako vynikajúca ďalšia hodnota na nákupku. Určite by som si posunul ešte aj túto líniu na $275 a ešte možno taká jedna dodatočná hodnota je práve nejakých $240. Prečo zobrazujem aj tieto hodnoty, keďže Litecoin vyzerá tak, že sa nám krásne zobudil, keďže na RSI máme cross nasmerovaný smerom hore, čiže do bullish territory alebo celkovo pozerať sa skôr na buy, takisto VT cross nám zaznamenal signál a ADX sa zatiaľ ešte vôbec neotáča. Prečo zaznamenám, ale prečo dávam tu na tieto nižšie linie? Lebo Bitcoin ešte nie je z najhoršieho vonku a môže sa stať, že prepadneme trošička nižšie a tým pádom ťahne kompletne celý market. Čiže preto sa oplatí pozrieť aj na 200 alebo teda dať si objednávky, ak teda máte záujem, ja som finančný poradca, dať si objednávky práve na tieto hodnoty $275 a ešte aj $245, lebo to môže byť raz, dva vyplnené následným Bitcoin dumpom. Celkovo si môžete všimnúť, že tu máme tú podporovanú líniu, o ktorej som hovoril, mám taký pocit, že na livestreame. Toto by ste si mali zaznačiť na daily charte, keďže je to taká kritická zóna alebo kritická línia pre Litecoin a dokonca toto nám aj celkovo súhlasí tá 245, čo už by mohla byť dobrá nákupka, aj keď na daily charte Litecoin, čo sa grafu týka, tak má nádherné brutálne odrazenie práve od 21, čo je celkovo veľmi pekný signál pre Litecoin, hej. Dobre. Toto by bol také zhrnutie toho chartu, keďže fakt, že sa nám pomaličky začína postupne otáčať market, alebo teda Bitcoin sa zastavil a následne sa niektoré altcoiny dostávajú do bullish sféry, čiže preto sa oplatí pozerať práve teraz na kumulačky, alebo celkovo, ak ste nakupovali dip, ak sledujete moje livestreamy, tak určite máte pozaznačované, alebo teda aspoň dúfam, že máte pozaznačované tie línie, ktoré ja mám na charte, keďže sa zdajú akože fakt, že vynikajúce nákupky a kumulačky, ako ste si mohli všimnúť pri Bitcoin, pri Binance, v FTX, Litecoine, Maticu a viacerých coinoch. Čiže ja vám prajem veľmi šťastné investovanie. Musíte to brať tak, že je to na krátkodobú investíciu, čiže od dnes napríklad do nejakých 6 mesiacov, že ten coin zažije nejaký progres a zažije nejaké plusové percenta. Netreba mať veľké oči, treba sa pozerať na každé jedné, na každé jedno percento zarobené ako na profit a ako na pekný výdelok, keďže tu na nebudete zlikvidovaní, keďže to neriešime na páku. Prajem vám pekný deň, prídeme ešte so správami. Čaute.